jsem šéf obchodu a mám obchodníka, kterýmu se jako teď dlouhodobě nedaří, ale já vím, že jako jinak je schopnej. Co mám dělat? Tak, poviem najprv, čo delať nemáš. Makaj, to sa prelomí. To je bláznostvo. Za mňa, ak niekto je ochotný, pracovitý, snaží sa a nemá výsledky, ale fakt sa snaží, robí niekde chybu. Tam niekde v procese chyba. To znamená, musím nájsť tú chybu. Za mňa, čo mi vždy fungovalo, šiel som s tým obchodníkom do terénu. Znížil som sa z piedestálu a šli sme na termíny. Chcem vidieť 3-4 jeho obchodné skôcky. Ak sa dá, pretože vidím, čo robí dobré, čo robí špatné, pozorujem ho, viem, čo musíme dotrénovať, skorigovať. Čiže musím zistiť, kde je tam chyba. Ak nie je možné s ním do terénu ísť, lebo je niekde v tramtárii, minimálne prechádzame tie schôdzky, aké boli, o čom boli, čo povedal klient, čo si povedal ty a tak ďalej. Čiže ak sa nikomu nedarí a je ochotný a snaživý, je tam niekde chyba, treba ju odhaliť, pomenovať, skorigovať, dotrénovať a potom povedať makaj, potom sa to podá. Pretože už je skorigovaný. Povedať makaj to dáš, keď robí chybu, tak robí tú chybu znova a nedá to.